Čaute u nového videa, vítajte u našom druhom videu z Live Together. Dnes som tu so sestrou. Čaute. Som tu so sestrou, proste čau Segera. Ja mám postavený dom, to je mňa nič. Vlastne koľko je? Lebo ja budem mať za chvíľku 17. To je presne tento deň. Toto bude Ernest Mama House. Tak. Tu choď do toho bytu. Ernest Mama House. Ja nemám Robuxy teraz. A ich chcem dostať v auguste. Dobre, idem oddychovať. A zavři dvere. Hej, za. Tak ja som Čak ty zavri. zamkla som. Jo, toto je fakt hrozné. Bole, zajtra nie je škola. Žijeme len raz, ale ideme party urobiť. Ideme sa toto. To poď. Ideme sa opiť. Poď, ideme preč, ideme preč a ideme totálne party urobiť. Takže polícia nepríde za nami. To je jedno, zavriem to tu. A ešte loknem to tu. Pojdeme. Dávaj nasadaj, Ježišmaria. Dobre. Nasadaj. Dobre. Som tu ukázal vychytávku. A ideme do prírody, ideme robiť tam totálnu party. Ideme tam urobiť najväčšiu party, ako sme kedy videli. Ľudia, viete o tom, že ja mám konečne nidoch? Ja neviem na čo. Ľudia, ideme tu robiť totálnu party. Žijeme len raz a... neviem to spievať. Stále tu a práve teraz slnko svieti rovnako, tak všetci tak sa nemraž, ale zabudni na dnešok, zabudni, čo tu bolo včera, dneska je tu ďalší deň, čiak, bringarelok, čiak, neviem tak. Tak, ideme. Pozaj, toto sú konfety. Ešte tu dačo mám pre mňa. Aj prášu, tu mám. Nemám zo sebou prášu. Á, toto je najväčšie disko. Ja tu pane ležím. Ideme totálne do večera do tu stravy a ideme ľudia totálne do tu rozrieť. Ešte tu treba hentie. Ešte mi tu treba toto. Tam by. Á. Hej, a poďme sa Jakuba do toho tu mora. Čo tu je? Ježišmaria, hej. Vlá, totálne tu rozideme. Tak, totálne tu. Tak. To stačí, ne? Hlavne totálne disko. A ešte, vieš čo? Dám tu ešte tento. A ako sa dá akože tancovať? Disko. Aha. Ježišmaria. Nevieš tancovať? Však tam hore máš. Ježiš, mne to ešte dá... No, dobre, toto. Kde tam hore mám? Bajk, hej. Kúkaj, jak tancujem. Everybody's best. Ideme totálne. Kúkaj. Idem hore.
totálna party. Za mňa to totálna party. Alkoholický. Nie, ja som dala na stoličko. Tam. Viete, pozor, som dala, že som sa odfočila, som dala na stoličko. A mám 0 pozorení, takže si musím pozrieť moje video. Už sa nedá na to stolička ani písať? Totálna party, ja im spať už. Vypni tie repráky. To som to tu už vypol. No a nejdeme sa kúpať. Ja idem. Ja sa idem kúpať. Dobre, to už skončilo, ne? Dobre. Ja im spať, segra. Potom ma zbudí, nie že tu bude horieť. Tak nemôžem spať. Ja sa topím. To čo je za zvuk? Ježišmária. Ježišmária. Segra. Joj, Maria, joj. Na čo si tam skákala, ty si plný majer. Ja sa topím. Ježišmária, taká hlboká voda. To ani ja neviem, to ani ja nedokážem. Stoj! Daj mi to, Zachra. Ježišmária, ja tu zachraňujem. Ježiš, no konečne si na pevnine. Joj, ďakujem, ale ešte idem do vody. Ja neviem, to zbytočné, utop sa tam. Neviem, na čo tam ideš, buď tu na tej malej hladine. Ja tu... To si šíbeš, ak sa nie... To sa ani nedá povedať na tej malej. No a kúkaj. Pre pána Jana, kde si? To je maj búk. Ja v pondelok urobím video. Robím video hacky z Brogadenu. A ja s tebou. Kody. Lebo už je nový update. A ja si asi dnes vydám. To video vyjde v sobotu. Dnes je piatok. Preboha, ja som sa utopila celkom. Bože, ona sa utopila. No mňa ubrať. Bože, poď sem. Aj bicykel sa tu dorovnal. Poď sem, Ježišmaria, ja sa utopím. Aj den sem pod vodou. Už môžem. Poď sem. Kto odpadá? Ježišmaria. Prepáč. Dávaj, nasadaj. Ježiš, ľudia, ona išla preč, ona išla domov. Ona išla do Brogadenu.
Ľudia išla do Brookhavenu. Šla do Brookhavenu, no. Oj. To nevadí. Jo, ľudia. Nič ľudia. Ja sa tu tak storičkom učím. Kde? Prosím, napíšte do komentárov Life Together Best. Takže ľudia, ja sa s vami učím, dajte odber, like a čau.